V poslednej dobe som si uvedomil jednu vec a to je to, že mám nedostatok klientov. Pre všetkých, čo ma ešte nepoznáte, volám sa Robert, mám 20 rokov a striham už okolo roka. Stále by som sa dal považovať za takého toho začínajúceho barbera. Tým, že práca barbera ma baví, mám akreditovaný kurz, zaučil sa v barbershope a strihaniu by som sa chcel venovať aj po vysokej škole. To, že mám nedostatok klientov, som si uvedomil už pár týždňov dozadu, ale myslím si, že je na čase s tým začať niečo robiť. Vôbec nejde o to, že by mi odchádzali klienti a že by sa mi nevracali, ale mám o dosť menej walking klientov a rezervácií. Doteraz som barberský content natáčal iba na TikToku, ale rozhodol som sa, že budem tvoriť dlhší formát aj tu na platforme YouTube. Samozrejme som s tým chcel začať už od začiatku tohoto roka, to žiaľ nevyšlo a preto s tým začínam až teraz, keď už som niekde v polovici prázdnin. Počas tejto série videí, ktorú tu budem natáčať, by som sa chcel ako barber posunúť, ale nie iba zručnosťami, keďže chodím na súkromné školenia. Problém je v tom, že mám nedostatok klientov. A teda nemám dostatočnú prax na to, aby som sa postupne posúval. Dokopy existujú 3 hlavné spôsoby, akými som si doteraz získaval klientov. Ako úplne prvý spôsob, tak už od začiatku tvorím sociálne siete, tvorím na platformu TikTok a na platformu Instagram, kde už mám dokopy desiatky videí, ktoré majú dokopy stovky tisíc pozretí. Videa takto tvorím už skoro rok a myslím si, že za tú dobu som si vybudoval fajn komunitu. Avšak stále mi to neprináša extra klientov, čo mi je samozrejme veľmi ľúto. Môže to byť samotným kontentom, témami, o ktorých natáčam a teda som to chcel zmeniť. Druhý spôsob tak sú doporučenia od klientov, to znamená, že jeden klient mi prinesie ďalšieho klienta tým, že ma doporučí. No a tretí spôsob, na ktorom by som chcel naozaj popracovať, tak je chodenie s tabulou na verejnosť. Prvýkrát, čo som takto s tabulou išiel na verejnosť, tak sa mi podarilo nahnať nejakých extra 3 alebo 5 ľudí, ale potom to už stratilo ten efekt. A to je práve vec, ktorá mi môže toto zháňanie klientely úplne najviacej uľahčiť. Jediný problém je v tom, že je to neskutočný diskomfort ísť medzi tých ľudí, keďže kopec ľudí sa na vás bude pozerať jak na úplného idiota. No a na tento spôsob by som sa chcel práve v sérii týchto videí zamerať a spraviť takú challenge, že koľko ľudí dokáže nalákať za týždeň vďaka takejto tabuli. To znamená, že v priebehu dňa budem mať dajme tomu 2-3 rezervácie, už od mojich alebo nejakých cudzích klientov a zvyšok si budem zháňať pomocou tejto tabule. Paradoxne je to pre mňa dosť ťažké, keďže už som nemal problém s touto tabulou ísť zo starého mesta, kde sa na mňa pozerali vyššie stovky ľudí. A išiel som iba z toho dôvodu, že som mal niekoho so sebou, kto ma u toho natáčal a väčšinou je to obrovský diskomfort ísť takto sám. Čo je teda môjim cieľom vybudovať na tomto YouTube kanále? Ukazovať vám svoju barberskú cestu, či už je to day in a life alebo nejaká challenge, napríklad koľko ľudí dokáže nalákať na takú tabulu a mnoho ďalšieho. Takže pokiaľ ste toto video dopozerali až sem, pokojne dajte odber, like na toto video a budem sa vám snažiť prinášať nový content ideálne každý týždeň.